Dobrý deň. V tomto videonávode sa pozrieme na nastavenie NTP servera a posun letného a zimného času na jednotkách videovrátnika v softvéri IVMS 4200. Pre konfiguráciu týchto nastavení na vnútornej jednotke je potrebné vojsť do sekcie čas, kde sme schopní zadať IP adresu NTP servera a nastaviť, kedy sa má posun času diať. Podobne je to aj pri konfigurácii na dvernej jednotke. Tieto nastavenia sú kľúčové pre dlhotrvajúci bezproblémový chod systému.